Vítam vás na dnešnom predstavení, ktorého hlavným hosťom alebo hlavným obsahom je pre niekoho dráma so šťastným koncom, pre niekoho to môže byť fraška, pre niekoho komédia, univerzálny základný príjem. A cieľom mojej prednášky je pozrieť sa na túto tému z pohľadu superiacich pravičiarských pohľadov. Možno, že je to pre vás prekvapujúce, ale skutočne je to tak, že univerzálny základný príjem nerozdeľuje len ľudí vľavo, ale aj ľudí vpravo. Dúfam, že ich nerozdelí tak, aby sa nemali radi, aby to nebol prípad, neviem, potratov, vzťahov rovnakých pohlaví a podobne. Ale skôr ako začneme, by som sa chcel spýtať jednu vec. Keby malo byť zajtra referendum o univerzálnom základnom príjme, ktorý presne zodpovedá vašim predstavám o tom správnom modeli, tak kto by išiel hodiť za? Takže to je tretina či polovica? Tretina. To je zaujímavé. Vyzerá to tak, že štatisticky to funguje. Tretina je správne množstvo. Dozviete sa neskôr prečo. Takže, kde to je, čo to je, prečo to je, malo by to byť? Základná otázka. Kto poberá nepodmienený základný príjem na Slovensku? A teraz ja vám kladím otázky ako prednášajúci, pretože vás chcem stiahnuť do deja príbehu o univerzálnom základnom príjme. Ktoré? Nezamestnaná je podmienená. Človek musel platiť, pracovať. Hmotná núdza je podmienená, človek má peniaze, nedostane. Sú tam. Kto dostáva prídavok na dieťa? Všetci. Kto dostáva rodičovský príspevok? Je to podmienené dieťaťom. Nie, nie, to ako z pohľadu dieťaťa je to absolútne nepodmienené. Ale nie je pre dieťa, je to pre rodičov. Volá sa to prídavok na dieťa. Dobre, v zásade je pravda, že to... Pokiaľ by sme mali v legislatíve dané, že dieťa je človek, kto dostáva prídavok na dieťa, tak je to nepodmienený príjem. To znamená, každé dieťa bez ohľadu na to, v akej majetkovej situácii sú rodičia, alebo či niekedy platilo, neplatilo, dane dostáva príspevok. Áno? A nie je to aj tak, že keď má nejaká rodina veľa detí, lebo mám pocit, že tam je hranica? Prídavok na deti nemá hranicu. Nemá hranicu. Nie. Lebo to... Dávka hmotnej núdzy má hranicu podľa počtu prijímateľov, ale prídavok na dieťa nie. Takže keď ich máte, jak v námestove, 7, tak to je 7x23, myslím. V zásade aj daňový bonus, ale ten už je podmienený nejakou aktivitou, nejakých 6 mesiacov práce za rok. Menilo sa to? Lebo čo som pozeral prácu Roma, a teda romský mýtus, čo ste mali Inés, tak tento bol, myslím, 4 alebo 5 detí a to sa nezvyšuje. Áno, to je tá dávka hmotnej núdzy. Aha, jasné, jasné. Čiže toto sa bavíme o prídavku na dieťa. My máme vlastne ešte aj príspevok pri narodení dieťaťa, to je tiež, to je dávka podmienená jedine tým, že sa narodíte a automaticky dostanete viac ako 900 eur. Áno, aj to je forma... V zásade áno, ale ako dostanú každý, kto to stihne. A ešte myslím, že tam 28 dní sa to dieťa musí dožiť. No, ako princíp je kočikovné. Keby niekto dostal adoptoval dieťa, ktoré má 14 dní, tak by to ešte mohol dostať, lebo myslím, že je tam do 28 dní. Fakt? Dobre, to som nevedel. To som nevedel. Československo je v tomto svojím spôsobom také raritné, aj ten rodičovský príspevok, že sa vypráca do 3 rokov dieťaťa, prípadne až do 6 rokov dieťaťa je raritné. A je raritné aj v tom, že väčšina z vás vysokoškolákov bude tento príspevok dostávať príspevok na dieťa do 25 rokov. Otázka je, že prečo, ale tak. Kde ešte je univerzálny základný príjem už dnes? Grundeinkommen. Aus Deutschland. Možno, že ste sa stretli s týmto projektom, ktorý má formu crowdfundingu. Nájdete ho na stránke Mein Grundeinkommen.de a keby ste boli obyvateľa Nemecka, tak sa môžete buď podieľať na financovaní tohto projektu, alebo môžete byť prijímateľmi dávky 1000 eur mesačne.
A ako vidíte, je to, už to podporilo 90 tisíc ľudí a momentálne ho poberá 160 ľudí. Je nepodmienený ten príjem a na to, aby to mohol dostať 160 človek, chýba ešte toľkoto eur, takže ak to myslíte vážne s tou podporou, aj v Nemecku mohli by ste ich podporiť. Sú tam rôzni ľudia, ktorí sa o to, ktorí o to žiadujú a myslím, že ich losujú, kto reálne získá nárok na ten nepodmienený základný príjem. S tým, že oni môžu naďalej pracovať. Sú tam aj príbehy tých ľudí, mne utkval v pamäti jeden, ktorý nechcem nejak znižovať, ale je to zaujímavé, že pani rozprávala, že jej základný umožnil absolvovať kurz písania pohrebných príhovorov. Čo je v zásade pre mnohých ľudí je jeden z dôležitých argumentov, tvrdia, že základný príjem oslobodí človeka a môže sa pustiť do veci, ktoré by inak nerobil, tak ona je vlastne tiež tým príkladom. Poznáte tohto človeka podľa fotky? Daniel Henny, známy človek z Švajčiarska, ktorý bol jednou z hybných síl za referendum vo Švajčiarsku o univerzálnom základnom príjme. To, že ste tretina z vás by hlasovala za základný príjmom, korešponduje s ľudovým hlasovaním vo Švajčiarsku, kde práve tretina bola za a dve tretiny bola proti zavedeniu základného príjmu vo výške 2500 frankov pre dospelú osobu a 625 frankov pre dieťa. Ona je inak zaujímavá postava, pretože s pomocou nejakých kapitalistov získal bývalú budovu banky, kde je divadlo, kde je literárny klub a dole je reštaurácia, kde sa nevyžaduje platba a nákup. A z 90 zamestnancov je mzdové rozpätie 1,25 maximálne. Najvyšší plat je iba o 25% vyšší ako najnižší. Plus minus tak nejak to má nastavené. Je to taký rovnostársky prístup, pretože on mal pocit, že v tom Švajčiarsku to tá buržoázia a aristokrati nemanežujú dobre. A aj preto je podporovateľ základného príjmu. Tak, určite ste počuli o Fínsku, kde momentálne prebieha test základného príjmu vo výške 560 eur, čo je zhruba polovica minimálnej mzdy fínskej. Môžeme si to skúsiť predstaviť, ako by na Slovensku prebiehal test, kde by bola dávka... Koľko je minimálna mzda? 400. V čistom je to koľko? No 405, nejak, okolo 400 je to v čistom, ne? Už to je cez, už to je, tých 480 to posunulo. 480 je hrubom a čistá mzda je nad 400. Čiže u nás by to bolo zhruba 200, keby sme mali tie fínske podmienky. Dávka hmotnej núdzi je? 198, 6. To životné minimum je 198, to už je teda skoro 200 a dávka hmotnej núdzi je plus minus 100, 120 s aktivačným príspevkom skoro 180. Čiže uvidíme, aký bude výsledok. 2000 náhodne vybraných nezamestnaných vo viacerých regiónoch dostáva dávku 2 roky. Čistom je to 397. Tých 480? Nie. No, to zájsť o to, kde to zistujete. Ja viem, ja berem minimálku, takže som sa pozrel, ako mi to chodí v čistom. Už akože výplatná páska? Áno, teraz som si pozrel, že naučiť, koľko mi chodí. Tak potom by som sa zastavil zamestnávateľa, podľa mňa dáva o 4 eur menej. Asi sa udám. Dobre. Výsledky budú až v roku 2019. Robia to fakt sofistikovane, tá sociálna poisťovňa, ktorá to manažuje, si dala naprogramovať pokus a zbierajú dáta a nič nezverejňujú vopred. Účastníci toho pokusu sú trošku nešťastní, pretože každý z nich už aspoň dvakrát vystupoval pred kamerou, lebo celý svet sa chodí pozerať, ako funguje ten základný príjem a čo oni na to. Ja dúfam, že oni spoplatňujú tie svoje výstupy a niečo z toho majú. To isté ide prebiehať v Holandsku, kde sú vybraté obce, tiež to bude zhruba 1000 eur a tam idú ešte ďalej. Tam majú kontrolnú skupinu, budú porovnávať jednotlivé municipality, ako sa im darí, ako sa tým ľuďom darí a budú to rôzne varianty od úplne nepodmieneného základného príjmu, potom tam bude motivácia za dobrovoľníctvo, kombinácia alebo základný príjem bez povoleného zárobku.
cieľom je zistiť, ako to bude ovplyvňovať motivácie ľudí pracovať alebo sedieť doma. Dobre. Základný príjem v ročnej dávke už existuje viac ako 30 rokov, možno od roku 1970, koľko si na Aliaške, ktorá kumuluje peniaze z predaja ťažobných práv a z predaja ropy do veľkého fondu a z toho fondu si vyplácajú na Aliaške tí, ktorí tam majú trvalý pobyt alebo nejaký pobyt. Tak toto sú ročné dávky, ktoré dávajú. A pohybuje sa to okolo 1000 až 2000 dolárov. Keď je volebná kampaň intenzívna, tak je to trošku vyššie. Keď sa ukáže, že Aliaška má problémy s verejnými financiami, tak je to trochu nižšie. Ale v zásade mohli by sme to brať tak, že keď je to 2000 eur, štvorčlenná rodina dostane 8000 dolárov ročne. To už môže mať nejaký vplyv na aktivitu a keď sa dostaneme k ekonomickým aspektom, tak to aj spomeniem ďalej. Čiže toto je základný príjem už dnes existujúci, nepodmienený ničím, akurát pre niektorých môže byť príliš nízky. Čo je nepodmienený základný príjem? Existuje viacero foriem, ktoré môže mať. Úplne najzákladnejšia predstava je, že bez ohľadu to človek, koľko človek zarobí, tak dostane mesačnú dávku a urobí si s tým, čo chce. Čiže všetci budeme klientami sociálneho systému a každému pristane na účte 397 eur, alebo 400, ako vrajím ja. A tam nebude už nič iné. Podmienený základný príjem by bol, že by to dostávali ľudia do istého príjmu a to je vlastne také niečo, ako najjednoduchšie by to bolo vo forme negative income tax. To je... Viete, čo je to daňový bonus? To viete, ako že ste deti, alebo že máte deti? To je podmienené deťmi. No, hlavne to druhé, že som dieťa, ale to už dávno neplatí. Keď bola na Slovensku veľká diskusia o tom, že prídavok na dieťa nestačí, tak kvôli tomu, že máme na Slovensku matky, ktoré nepracujú a majú deti, tak vymysleli politici, že budeme dávať daňový bonus. Ten bude vo forme zníženia daňovej povinnosti. A ak niekomu vyšla daňová povinnosť 0, tak mu ten daňový bonus štát vyplatí. Čiže to je vlastne tá negatívna daň. To je niečo aj o čom hovoril Milton Friedman, že by nejakou negatívnou daňou sa to dotovalo. Čiže my by sme mohli povedať, že nech je to na Slovensku, teda vy povedzte, koľko by mal byť základný príjem na Slovensku, aby to malo zmysel. Dajte nejaké číslo, čo vám príde zmysluplné. 500, dobre. To znamená, že kto má daňovú povinnosť 600, tak by reálne zaplatil iba 100 mesačne. To je negatívna daň. Kto má daňovú povinnosť 200, tak by mu štát doplatil 300. Dobre som to povedal? Áno. Tak. A potom tu máme ešte odvodový bonus, s ktorým sme sa viac menej viacerí stretli, ktorý je iný trošku od negatívnej daň, že do toho vťahuje aj odvody, menej zdravotné odvody a menej sociálne odvody. Ale v zásade funguje tak, že od istého príjmu človek od štátu nič nedostane. A že vlastne sa mu odpočítateľné položky znižujú. Človek s najnižším príjmom dostane plnú dávku a postupne to klesá až do nejakého príjmu, neviem, 1900 alebo 10 násobok životného minima, hej, až do 2000 eur. Človek, ktorý má viac ako 2000 mesačne, by nedostal nič. Čiže existuje mnoho tých variant. Základné ešte delenie by sa dalo povedať, zrušíme súčasný sociálny systém a nahradíme ho kompletne základným príjmom, alebo ho urobíme ako doplnkový, že budeme mať súčasný dôchodkový systém a ešte k tomu dáme základný príjem. Alebo niečo medzi. Pre vašu informáciu, ak vás zaujíma základný príjem a chcete byť v obraze, tak podľa mňa sa oplatí sledovať stránku basicincome.org. Je to Basic Income Earth Network,
kde sú dobré texty a aktuálne správy k vývoju v tejto téme základného príjmu. Kde čo je a ako sa tu vyvíja. Tak sme si povedali, kde to je, okrem Slovenska, a kde to bude, čo to je, a teraz prečo to je a malo by to byť. To sú tie kľúčové otázky. Celá téma sa dá, ja sa ju snažím teda rozdeliť na dve skupiny. Jedna sú morálne argumenty, druhá sú ekonomické argumenty. Nie vždy je jednoduché oddeliť morálku od ekonomie. Možno budete mať iný názor, ale snaď to bude zrozumiteľné. A ako som spomínal, zaujímavé je, že pravá časť hodnotovo alebo morálne, pravicová časť, je rozpoltená. Je skupina ľudí, ktorí považujú univerzálny základný príjem za riešenie súčasných problémov a skupina, ktorá si myslí, že to nie je dobrý krok, ako riešiť tie problémy. A teraz toto sú tie argumenty za, hej, že univerzálny základný príjem rešpektuje osobnosť, nediktuje spotrebu, experti na spotrebu sú odstavení. Oni viac menej vravia, že to, čo vraví Hayek, že človek musí mať základný príjem na to, aby sa mohol správať slobodne. Človek, ktorý sa bojí o to, že zajtra zomrie od hladu, sa ako nespráva úplne slobodne. A pokiaľ má splnené nejaké základné predpoklady slobodného rozhodovania, tak potom môže byť slobodný. Pričom ten súčasný systém, keď máte dávku hmotnej núdzi, tak je vlastne testovaná na to, keď máte dve nehnuteľnosti, tak vlastne vám štát hovorí, tú druhú musíte najprv predať, ak chcete dostávať dávku. A zároveň vám hovorí, ak chcete, aby vaše dieťa dostalo, respektíve, vaše dieťa dostane dávku v podobe príspevku na vzdelávanie v škole, ale nedostanete ju v hotovosti, vy ju dostanete vo forme jedla. Čiže ako keby ten štát rozhodoval o tom, či vy si kúpite jedlo, alebo kúpite jedlo vašemu milovanému psovi, pričom ste si ochotní od úst otrhnúť, len aby ten pes prežil. A to je ten paternalizmus. Táto jedna názorová strana to považuje za paternalizmus, kde štát ako posudzuje toho človeka a ty si to prepíl a ty si za to kupoval drogy, preto by si za to nemal dostať. A teraz hovorím o Amerike, hej, kde sú typické tie food stamps. Hej, a ty si za to kúpiš burger, ale nekúpiš si žrádlo pre psa, hej, že toto nemôžeš, musíš sa zbaviť psa. Čiže oni tvrdia, že vďaka základnému príjmu, ktorý by bol všeobecný, univerzálny, by sa obmedzil tento pohľad štátu na občana, že štát ho môže šacovať a kontrolovať, na čo to používa. Ten Hayekov výrok, človek je slobodný, ak niečo má, nepodlieha rozhodnutiu inej osoby. Hayek hovorí, že ľudia by mali mať rovnaké možnosti, my by sme sa nemali snažiť o rovnaké výstupy, o rovnaký majetok, ale o rovnaké možnosti. A človek, keď má nejaký základný príjem, tak má tiež možnosť a starať o svoje blaho. Tento termín destinationist a directionalist, to sa vlastne týka libertariánov, toho spektra, ktorý libertariáni, tí hardcore libertariáni by boli najradšej, keby sociálny systém bol zrušený úplne a celý sme si ju riešili charitami, dobrovoľne. Aby každý prispieval na tú vec, ktorú považuje za dôležitú a nebol nútený prispievať, keď on má neuspokojené svoje potreby. To je zasahovanie do jeho slobody. A teraz, k tomuto cieľu sa tí libertariáni môžu dostať revolučne alebo evolučne. Revolúcia je málo pravdepodobná a podľa nich ten základný príjem je vlastne krok smerom k tomu, pretože už zrazu prepustíme 3500 zamestnancov úradov práce, pretože oni už nebudú vyhodnocovať vaše žiadosti, pretože to je v zásade algoritmus, ktorý posiela tie dávky a nepotrebujete ani jedného úradníka. Takže čo sa týka tej štátnej intervencie, tak budeme slobodnejší, keď budeme mať základný príjem. Toto o odškodňovaní, to je taký americký pohľad na vec, kde tam majú indiánov, černochov, bývalých otrokov a podobne, ktorí mali inú štartovaciu líniu a tým, že im dáme základný príjem, tak sa ako keby kompenzuje to, čo sa v minulosti udialo, čo je taký zvláštny argument. Ďalší je, tam, kde nefunguje dobrý vzdelávací systém, tam, kde v Smížanoch je v škole proste 19 Rómov, ktorí sa pravdepodobne nedostanú na vysokú školu,
tak ten základný príjem zabezpečuje to, že všetci sú si Romi, všetci dostanú nejakú dávku. Že ich to kompenzuje za to, že súčasný systém nedokázal tých ľudí vyvzdelať i napriek 10 rokom. Základný príjem ako záchranné koleso, to je taký morálny imperatív. Keď ste na mole, pod vami sa niekto topí a vedľa vás je záchranné koleso, tak máte povinnosť mu pomôcť alebo nie? Máte povinnosť ho tam hodiť alebo nie? Je to na debatu, nechcem ju otvárať teraz. Títo zástancovia tvrdia, že ten základný príjem je to isté, akože človeku umožňujeme prežitie a je to to isté, ako investujeme náš náklad do toho, aby sme to koleso zdvihli. Nehráme sa na Facebooku, ale hádžeme to koleso, čiže je to nejaká obeta. Ten základný príjem je niečo podobné. A posledný argument, ten je práve na rozmedzi medzi ekonómiou a morálkou, je nástroj proti ekonomickému populizmu. Vyženieme zahraničných investorov, zoštátnime veľké firmy, banky budú platiť 90% dane. Toto získava popularitu medzi masami, ktoré môžu mať pocit, že sú vyčlenené, že majú proste nízku mzdu, nemajú dostatok peňazí a bohatí sa nedelia s chudobnými. Tak zastancovia, morálni zastancovia základného príjmu vravia, že toto sa obmedzí, pretože zrazu každý bude vedieť, dostávam tých 5 kg do vrecka, je to moje a ja mám tiež dosť na prežitie. Teraz sa dostaneme k tej ekonomickej analýze a všeobecná ekonomická teória, základné problémy. Substitučný efekt versus dôchodkový efekt. Keď vám zrastie čistý príjem, tak budete si chcieť viacej užívať, budete menej pracovať, pretože máte dosť peňazí na vlastné potreby, alebo keď vám zrastie čistý príjem, tak budete chcieť ešte viac, pretože za odpracovanú hodinu budete mať na konci viacej peňazí, ako ste mali predtým. Bude základný príjem motivovať k práci alebo demotivovať od práce? Hlasujte. Pre niekoho. Pre osobnostnú záležitosť. Pre osobnostnú. No, ekonomia a politici potrebujú agregát. Súhlasím. Kompletne s tým dá súhlasiť, je to osobnostná, ale nakoniec nejaký priemer si urobiť musíme. A v zásade, lebo výhrada voči základnému príjmu je, že a čo keď tí ľudia prestanú pracovať? Na Slovensku si myslím, že by viacej ľudí sa snažili robiť viacej, aby mali viac. Ale poznám krajiny, kde je normálne, že ľudia v nejakom veku, že ja neviem, vyplatiť hypotéku, deti už sú zabezpečené, respektíve už sa uživia a zrazu robím len 3 dní v týždni, lebo však na čo? Na Slovensku takých ľudí moc nepoznám. Aký to bude mať vplyv na generáciu vy? Skončili ste vysokú školu, nechcete mať ešte svište nasledujúcich 5 rokov, budete robiť viacej alebo menej, keď budete mať základný príjem? Budete viacej cestovať, užívať svojej mladosti, alebo budete viacej robiť, lebo budete mať základný príjem? Ako na to zareagujú študenti? Ja by som robil, ale ja by som robil pre NGO stov, takže neviem, či by sa to počítalo. A či by z toho boli nejaké... Áno, akože sú z toho výhody pre spoločnosť. Áno. Sú áno. Výhody pre... Pre HDP. HDP, no, lebo... Aha. Ale neviem, to je ťažké potom povedať, lebo ja by som robil veci, ktoré inak sa nedajú ľahko zhodnotiť ekonomicky. Lebo napríklad ochrana prírody, to je strašné vyhodnotiť ekonomicky, že a teraz som prispel tomu štátu, lebo som ochránil nejaké rastliny. Ako Kažimír vie veľmi dobre, či ste mu prispel alebo nie. Toto není ako debata. Ale toto je, o tomto sa točí ekonomická literatúra, keď sa hovorí o základnom nepodmienenom príjme. Ne? Či ľudia budú robiť viac alebo menej. Práve na tej Aliaške sa robil taká moderná ekonomia, zamestnala strašné množstvo matematikov a oni vymysleli geniálne metódy, ako vyhodnotiť vplyv takéhoto niečoho. Ne? Lebo keď to v tej krajine poberajú všetci, tak ako zistíte, že či oni pracujú menej alebo viacej vďaka tomu? No tak ekonomovia prišli a povedali, to Aliaške je podobná táto krajina a ešte táto krajina, tak z nej urobíme priemer a zistíme, ako sa tam menila nezamestnanosť a to porovnáme s tou Aliaškou a máme model. Vyšlo im, že
to nemalo vplyv na počet pracujúcich a niekoľko percent matiek sa zamestnalo naviac. Ale zase boli viaceré iné štúdie, ktoré ukazovali, že ako aj práve v Amerike, že prestali robiť nejaké percentá ľudí. Preto si aj ja myslím, že ten fínsky experiment skončí tak nejak 50-50. Že to nebude niečo ako, že 90% ľudí poberalo a ešte aj robilo, ale že sa to bude točiť okolo tej 50-ky. Že to nebude nejaké jednoznačné a ani výsledok týchto pilotných projektov nebude kľúčový pre rozhodnutie o tom, či mať základný príjem alebo nie. Ináč, ako beží to aj v Indii, v Ugande, v mnohých štátoch bežia tie projekty, tých výsledkov bude viacej a ukazuje sa, že je dosť veľký rozdiel medzi tým, či základný príjem poberáte v Ugande alebo vo Švajčiarsku. Nie je to prekvapujúce, pretože v tej Ugande je človek veľmi blízko spodku a zrazu, keď má vidinu pravidelného príjmu, tak si môže dovoliť odvážne rozhodnutie typu kúpim si lopatu alebo kozu a stávam sa ako podnikateľom. Čo vo Švajčiarsku evidentne nie je tak jednoduché. Že o tomto budú točiť ekonomové a politici. Ne? Či sa bude robiť viac alebo menej. A dôvody, prečo by mal byť poligamný sociálny systém. Poligamisti sú akoby zlí, ktorí nemajú radi alebo radi manipulujú ženy. Štandardne sa o poligamnom systéme hovorí vtedy, že matka s dieťaťom dostáva dávky od štátu, zamestná sa a zrazu ten nahnevaný štát, urazený jej, zoberie hneď tie dávky. Tak ty si dovolila sa zamestnať, ty máš príjem, tak ti beriem dávky. Že sa správa jak zhrzený manžel alebo milenec. A toto je ako keby, toto mnohých ľudí vo viacerých sociálnych systémov udržiava v neaktivite, pretože ako náhle sa zamestnám, tak nielen, že, tak síce zarobím o pár eur viacej, ale zoberú mi dávky. A môj čistý príjem ani nemusí vzrásť. Alebo vzrastie tak málo, že to pre mňa není motivácia sa zamestnať. Čiže z pohľadu toho income efektu, ako budú viacej ľudia robiť, tak mali by viacej robiť, pretože ten nepodmienený príjem nezmizne, ako náhle ja sa zamestnám a robím viacej. Základný príjem by umožnil zrušiť minimálnu mzdu, tá by stratila zmysel. Pretože základný príjem už existuje a zrazu by sme prišli o celú túto pravidelnú ročnú komédiu o tom, kto dá viac a kto to nakoniec rozhodne, bez ohľadu na reálnu ekonomickú situáciu. A ďalší argument je o podpore podnikania. To je to, čo som spomínal, že keď vie človek, že nepadne na hubu, ak prišiel o všetko, tak je ochotnejší sa pustiť do nových projektov, napísať operu, napríklad. Alebo nejaký pohrebný prejav. Alebo nejaký pohrebný prejav, áno. Ušetrené administratívne náklady, tak to je taký manažerský argument, hej. Keď mám algoritmus namiesto 4000 ľudí v sociálnej poisťovne a 3000 ľudí na UPSVARE, tak je to proste lacnejšie. Čiže toto sú také všeobecné ekonomické argumenty. A potom je tu jedna veľká oblasť, ktorej, ak dovolíte, ja by som ju teraz ako prebehol a možno, že sa k nej diskusii dostaneme, lebo ukazuje sa, že je dôležitejšie, ako samotný základný príjem. Argument, že my ten základný príjem budeme mať, pretože ľudia nebudú mať prácu. Hej. Roboty nahradili ľudí v priemysle, software ich nahradí v službách. K tomu už asi aj teraz dochádza na mnohých miestach. Ale, je tu jedno ale, viete, odkedy sa toto tvrdí? 150 rokov? To sú titulky Der Spiegel. A aj ten od dobre, že to sa boli náhrady. Vylepšuje sa to, ale čuduj sa svete, v tom Nemecku je skoro plná zamestnanosť. A na Slovensku nám klesá nezamestnanosť a som trošku vyšší, ako som mal byť. Takže sa oplatí strašiť? No, kupuje sa to. Predáva, to sa oplatí to mať na titulke.
A k tomu sa ešte dostaneme, či sa oplatí alebo neoplatí. Každopádne je to dosť zložité, ale dnes, a s tým asi bude súhlasiť väčšina z vás, dnes tento problém ako na Slovensku nemáme, ako tento rok, alebo budúci rok, alebo o dva roky neskôr. Máme málo ľudí. K tomu ekonomickému pohľadu treba pripojiť ale fiškál. Ja som fiškus, mám na starosti fiškálne veci v Inese, cena štátu, a to sú veci, ktoré sú fakty. Prvý pokus robilo OECD a oni si povedali, že necháme dôchodkový systém stranou a zoberieme všetky ostatné dávky. Dôchodcovia totiž, to je najväčší problém. K tomu ešte prídeme. Ale zoberieme všetky dávky a prepočítame ich na obyvateľa a zistíme, koľko peňazí to bude. Zároveň každá krajina, pretože nemá zmysel sa baviť o tom 1000 eur na Slovensku versus 1000 eur v Norsku, hej, to by bol nezmysel. Každá krajina má poverty line, ktorá je, viete, ako definovaná. Podľa čoho zistíte, že je človek chudobný v danej krajine? Percentá miery mediánového. 60% mediánového príjmu. Máte menej ako 60% mediánového príjmu, ste chudobní. To je jedno, štatisticky ste chudobní. A tie sociálne systémy dnes, to sú tie oranžové bodky, to znamená, že v Holandsku, keď ste chudobní, tak dostanete také peniaze, ako je hodnota tých 60% mediánového príjmu. Na Slovensku mediánový príjem... No. Dobre, 700. Nechajme 700, hej. Nech je to 700, takže 60% zo 700 je 420. Koľko? No, Slovensko, tu sa mi zdá, nie. Česko tu je. Ja, to je asi... Záporné hodnoty. Každopádne, príklad toho Holandska. Dnes človek, ktorý je chudobný, dostáva 100% dávku. Keby to bolo prepočítané na človeka, tak je to 30%. Že ten, kto je odkázaný na pomoc a teraz je výrazne podporovaný, tak keby sa tie dávky rozpočítali a dali sa v podobe základného príjmu, tak by dostal tretinu. Nepýtajte sa ma, čo to je tu na Grécko. To neviem ani ja. Ani ma to nezaujíma nejak. Taliansko je zaujímavé. Tam je to tiež inak. Ktož vie prečo. Ale v zásade väčšina krajín proste ľudí, ktorí sú v hmotnej núdzi, výrazne podporuje. Ale len tých, ktorí sú v hmotnej núdzi. Čiže mladý muž, bezdetný, je bez peňazí od štátu. Je veľký problém sa dostať k dávke od štátu, pokiaľ má človek prácu. U nás sa v podstate nedostane k žiadnej dávke. Možno príspevok k hypotéke dostane. Ale tak to není ako sociálna dávka, ale to je investičná dávka. Tiež podivná, ale to nechajme bokom. No a výsledok teda je, že vy síce dáte dávku každému, ale tým, ktorý ju potrebujete, skresáte dávky o tretinu. Keď zoberieme ten model, že rozpustím dávkový systém do univerzálneho základného príjmu. No pozrime sa na to, ako by sme na tom boli v našej gubernii. Sociálne dávky okrem naturálnych sociálnych transferov sú 12 miliard eur. Náš sociálny systém je pomerne jednoduchý. Toto je rozpočet na rok 2018. Nemocenské dávky, to viete, čo je. Dávky starobného a invalidného poistenia, to je najväčšia pálka. 7,4 dávky nezamestnanosti. Potom tu je základný príjem detí, aj prídavok na dieťa. Rodiny dostávajú 1000 eur, 1300, teda 1,3 miliardy eur a ešte štát platí poistenie za nejaké vybrané skupiny osôb. To som sem tiež dal, lebo to ono, v skutočnosti to je reálny transfer, ktorý štát robí, akurát to človek nedostane do peňaženky, ale áno. To je taký bizár na Slovensku. Že najväčší naturálny transfer je poskytnutá zdravotná starostlivosť. A ako, to je štatistický fenomén, trošku nelogický.
Lebo ako človek si kupuje zdravotné poistenie a potom dostane dávku v podobe zdravotného poistenia bezplatne. Preto som to vyňal, lebo v zásade to je, aj mi zoberú, aj mi dajú. 12 miliard. Ešte máme strašne drahé úradničky na sociálnej poisťovni a na úrade práce, to je 276 miliónov. 276 miliónov z 12 miliárd je koľko percent? Prevádzkové náklady. 2-3%? No, v sociálnej poisťovni to je menej ako 2%. Je to relatívne malá suma. Myslím si, že povedať argument, že my máme drahý sociálny systém na operations, na prevádzku, tak je ako hlúposť. My ho máme nepríjemný z pohľadu poberateľov, ale rozhodne nie je drahý, pretože úradničky na úrade práce sú zamestnanci vo verejnom záujme, ktorí majú mzdy 600, 700, 800 eur, hej, že to nie sú žiadni, ani sú to není policajti, ani ministerskí úradníci, ktorí majú 1500 až 1800. Tak to teraz celé spočítajme. Ešte jedna taká otázka. Vysluhové dôchodky sa do toho rátajú, alebo tam to platia cez iný sociálny systém úplne? Rátajú. Toto je, je to iný sociálny systém, to je mimo sociálnu poisťovňu, ale toto sú verejné financie, ako pod, verejná správa. Pod ktorou polskou teda je? Dôchodkové dávky, by to tu na niekde by to malo byť. To si nemyslím fakt. Neviem, čo to nejde cez... Lebo ono no, to ide. Úplne iný balík peňazí, do ktorého si platí iba tá skupina, no, ktorá to potom pokáža. Ako z princípu štatistiky verejnej správy by to malo byť spolu. Je jasné, že to ide mimo sociálnu poisťovňu. Ale ako keby sme prišli k veci, že koľko to je peniazy, tak sa bavíme o 200 miliónov eur dohromady. Hej, že to není nejaký signifikantný balík. Kľúčové v celých sociálnych dávkach sú ale starobné dôchodky a invalidné dôchodky. Takže 187 eur per capita a to som do toho vložil dôchodky. OECD to neurobilo, že oni oddelili dôchodky. Viete, prečo som do... Viete, prečo to OECD urobilo, že tam nevložilo tie dôchodky? No, že by to... Že by si významne pohoršili. Priemerný dôchodok na Slovensku je? 430. Aktuálne. A teraz predstava, že my náš sociálny systém rozpustíme a máme 187 a teraz sa snažíte presvedčiť 1 milión dôchodcov, že to je vlastne spravodlivé, že vy idete zo 430 na 187, lebo to máme všetci rovnaké. Čiže, ak niekto tvrdí, že je možné zaviesť univerzálny základný príjem tak, že zruším všetky súčasné dávky a vlastne prerobím tie súčasné dávky na základný príjem, tak to síce možné je, ale politicky je to nepriechodné kvôli dôchodcom. Dávka v hmotnej núdzi je 180 eur, ak splníte všetky podmienky. Čiže ten základný príjem na úrovni dávky v hmotnej núdzi. Slovensko má jeden z najprísnejších systémov dávky v hmotnej núdzi. U nás sa to fakt nedá zneužívať. Nedá sa ani k ním prerodiť, ani nič. Máme tam také limity, že Američania by sa mohli k nám chodiť učiť. A výsledok je toto. Toto je obrazom nášho sociálneho systému a pričom najväčšiu časť toho predstavujú tie rozpustené dôchodky. Tie zase máme vysoké. My máme vyššie dôchodky ako Česi v pomere k našej priemernej mzde. Že v tom sa nám darí. No a teraz, prvý návrh bol 500. Ne? 500 eur základný príjem, ale tak možno, že 500 je veľa, tak môžeme hovoriť o 400 eurách. Stačilo by 300 eur. 300 eur je minimálny dôchodok, 313 minimálny dôchodok pre človeka, ktorý robil 40 rokov. Lebo keby sme sa bavili o 400 eurách, tak potrebujeme nájsť 12 miliard. Na daní z pridanej hodnoty sa vyberie 6. Plus minus. Na daní z príjmu fyzických osôb sa vyberie necelé 3. Právnické osoby, necelé 3. Takže keby sme zdvojnásobili daň z príjmu právnických osôb, daň z príjmu fyzických osôb a DPH-čku, tak to máme. Že základná otázka, kde na to vziať.
A to problém by neboli len dôchodcovia. Problém bol v tom, že my máme ako adresný systém. To sú príspevky pre ťažko zdravotne postihnutých. Kúpa, úprava bytu, úprava rodinného, úprava garáže, zdvíhacie oprava, úprava pomôcky, výcvik používania pomôcky. Človek, ktorý má zdravotné postihnutie, tak má skutočne problém byť plnohodnotným zamestnancom a plnohodnotným občanom. Argument je, týmto ľuďom musíme pomôcť najviac, pretože oni sú skutočne znevýhodnení. Človek, ktorý nemá žiadny príjem a nevie sa zamestnať, tak tomu pomáhame, pretože by mohol zomrieť. Čiže to je adresnosť sociálneho systému a prejavuje sa v tom, že nás aj zaujíma, aké výdavky má ten človek, nie len to, že mu dáme nejakú dávku. Ak si chcete kúpiť auto, aby ste sa mohli voziť do práce ako zdravotne postihnutí, tak môžete dostať 8630 eur. Ak toľko to môžete použiť aj na nákup prvého elektrického vozíka. Ak chcete druhý elektrický vozík, tak máte menej, už iba 5000. Načúvací aparát, dotácia 330 eur. Pre prvý máte vyšší nárok, na vyššiu sumu nárok. No a teraz si skúste spočítať, koľko mesiacov by ťažko zdravotne postihnutý človek poberal ten príspevok, základný príjem, aby nazbieral tieto peniaze. No, tým chcem povedať to, že predstava, že zrušíme dávky a nahradíme ich jednou dávkou, je veľmi nereálna a toto je ako druhý prípad. Prví sú dôchodcovia a druhý sú títo. To je 300 miliónov eur v kontexte celého štátu, ktorý má 34 miliard, to nie je veľa, ale oni sú skupina, ktorá by výrazne tratila a tieto dávky zachováva aj Sulík v odvodovom bonuse. Že toto by sa nezmenilo. Teraz, aké sú argumenty proti? Doteraz som hovoril argumenty za. Ak môžem povedať len jednu vec. Ja som bol vlastne na úrade práce práve na oddelení ťažko zdravotne postihnutých, ale ako aby človek dostal plnú sumu, musel byť 100%, musel byť akože zdravotne neadekvátny, som povedal, že to si nemôžem ničo hýbať. Nemožný, fyzicky je nemožný. Ale aby dostal plnú sumu. Áno, sedieť si ruku. Tam bol aj Paul House, Stephen Hawking by som povedal taký prípad. Ale ten nič, ten aspoň čo robí. Ale fakt ten človek by nemohol nič absolútne, aby dostal tú sumu. Takže tie sumy boli o mnoho nižšie zase. Čiže sa posudzovalo, kto je ako postihnutý a ešte sa posudzuje príjem. Ale tie príjmy fakt dostali, málo ľudí dostalo fakt vysoké príjmy. Väčšinou to musela hradiť rodina. Aha. Ináči schody, ja neviem, mali schody v dome, takže jeden výťah a tak ďalej. Takže toto nie by sme povedali moc dobrý argument. Tam tie peniaze by chýbali. Lebo naozaj Slovensko nedal, alebo tak štát nedal moc veľa peniaze. Viem to sám, robil som. No ale je to 300 miliónov eur, hej? To nie je o tom, že ako sa to schvaľuje, ale že reálne je to 300 miliónov eur. Že prídavky na deti sú 320 miliónov eur a tým zdravotne postihnutým ide. No. Nie je to až tak 100%. Tam idú o mnoho menej peniazy. Ako sú tie dávky? Ale suma je, hej? Tá suma je ako fakt. To som si nevymyslel. Takže morálny argument. Ak chcete byť spravodliví voči všetkým ľuďom, tak to nemôžete dosiahnuť tým, že ste nespravodliví voči všetkým ľuďom tým, že im zoberiete peniaze. Že nemôžete spravodlivosť dosiahnuť tým, že nespravodlivosť daníte. To je argument tých libertariánov, ktorí hovoria ako zružme sociálny systém. Aj, že ten Hayekov koncept, aby boli všetci ľudia slobodní, nemôžete slobodu dosiahnuť tým, že ľudí zbavíte slobody, lebo ste im nedobrovoľne zobrali ich peniaze. Tá strana vraví, nutená charita je nespravodlivá, povinná redistribúcia nemôže zvyšovať slobodu. To je to isté, to je terminátor. Testovanie. Je to paternalizmus alebo reciprocita? Ak ja prispievam na charitu, tak chcem vedieť, ako sú tie peniaze použité. Keď ja dávam na dobrého anjela, tak ich dávam preto, že tam je skupina ľudí, ktorí rozhodujú o tom, kto to dostane a dávajú to ľuďom s nízkym príjmom. Z princípu. Testovanie, či je človek oprávnený na poberanie dávky. Či je buď dostatočne chorý, alebo chudobný.
alebo či je dostatočne dieťa. To netestujeme. Chorý alebo chudobný. Hej? A teraz, ak on má dostatok majetku, ak on vlastní dva domy, tak by nemal dostať dávky. Lebo môže ten jeden dom predať. Ten jeden dom mu musí ostať, to sa rešpektuje, keby ten dom stál 100 miliónov eur, tak on mu musí ostať. Ale ten druhý musí predať. Hej? No a argument je, že ak ja prispievam do sociálneho systému, lebo chcem byť solidárny, tak chcem byť solidárny s tými, ktorí to potrebujú. Tí, ktorí nemajú príjem alebo ruku. Nechcem byť solidárny s 27-ročným študentom, ktorý chce ísť na cestu okolo sveta a bude dostávať počas tejto cesty 500 eur mesačne. Pretože to ako tam necítim uspokojenie, ako že som urobil solidárnu vec. Lebo chcem... To je ten argument, hej, ktorý hovoríš. Testovanie nie je paternalizmus, ale reciprocita. Ak chceš odo mňa peniaze, tak musíš plniť moje podmienky alebo moje požiadavky. Tam bola taká tá, ja som spomínal, to je taká ten ekonomický pohľad, že ako sa skôr dostanem k systému, kde sú ľudia slobodnejší a ako prostriedok k tomu, aby som sa dostal, tá direction je univerzálny základný príjem. Výhrada voči univerzálnemu základnému príjmu z tohto pohľadu je tá, že kto bude ochotný zrušiť univerzálny základný príjem, keď ho budeme mať? Kto by za to hlasoval? Že ono by sa dosť dobre mohlo stať, že univerzálny základný príjem by bol konečná zastávka. A dostávame sa k tomu problému. Máme univerzálny základný príjem a prihlásia sa zdravotne postihnutí, prihlásia sa rodičia malých detí, prihlásia sa iná sociálna skupina, ktorá má 100 km do školy, takže potrebuje špeciálny príspevok tam. A to je ten public choice argument, že politik chce byť politikom, alebo je dobrým politikom vtedy, keď niečo vymýšľa, vymýšľa nové dávky, napríklad bol by zrušený vianočný príspevok k starobnému dôchodku? No, jeden rok by bol a druhý by bol už zavedený. Že tieto dávky ako politici chcú riešiť ten blahobyt ľudí, ako politik nechce byť v parlamente s pocitom, že základný príjem to už vyriešil. Nespomenuli ste cenu politikov, lebo politikov by sme mohli zrušiť tiež. No, a kto by čerpal eurofondy? Západný príjem. Dobre. Teraz, taká kontraotázka. Čo je podľa vás najväčší problém súčasného sociálneho systému na Slovensku? Nemusí byť jeden, môžete povedať kľudne dva. Dôchodky. Neudržateľnú dôchodku správne. Ale to je z opačného konca. Ja chcem riešiť problémy, nechcem obmedzovať dávky. Teraz sa pýtam na problémy. Akoby, že na koho sme zabudli? Kto sa má zle? Komu by sme mali pridať? Mám pocit, že nie je domyslený tým systém, ktorý sa má starať o starých ľudí. Sociálne služby. Áno, sociálne služby. Súhlas. Fakt, že nedomyslené. A ako pribúdajú dôchodcovia, tak to bude stále horšie a horšie. Dnes dávame na sociálne služby zo štátneho rozpočtu 139 miliónov eur. Obce dávajú nejakých 130 a VUCčka 200. A okrem toho si ľudia platia strašne veľa z vlastného vrecka, pretože je to nastavené tak, aby to nebolo viacej. V Česku to majú vyriešené tak, že dávajú dávku v odkázanosti. Zrušili niektoré dávky a zároveň zaviedli dávku v odkázanosti a keď je človek starý, má nejaké zdravotné postihnutie, alebo nemá blízkych, tak proste dostáva dávku a môže ju zaplatiť susedovi, môže to zaplatiť synovi. Riešenie je. Hej. Posudzuje sa miera odkazanosti a podľa toho človek dostane dávku. Tým chcem ilustrovať to, že človek by si mal najprv povedať, že čo je ten problém našeho systému. A jedna možnosť je, bude to sociálny systém a ja tu hovorím, že aj náš systém vieme upraviť tak, aby bol lepší. Aby bol ako adekvátnejší alebo efektívnejší. Bez toho, aby sme riešili otázku, kde zoberieme 12 miliard eur. To tam je vždycky na konci ten vykričník. Lebo tie peniaze majú alternatívne náklady. Keď proste
zo súčasného rozpočtu verejných financií 34 miliard zoberieme 12 a dáme ich do UBI, tak to znamená, že sme ich zobrali vzdelávaniu, školstvu, to je to isté, doprave, armáde a nebodaj aj poľnohospodárom. No. Díky. Sorry. Ďalší bod bol dôstojnosť versus mzdy. Je veľa ľudí, ktorí tvrdí, že ako máte iný pocit, keď dostanete peniaze za vykonanú prácu, ako keď dostanete peniaze za to, že existujete. A to je tá, ako, taká, to uspokojenie z činnosti a odmena za prácu. Ľudia, ak by som to povedal zjednodušene, ľudia sú šťastnejší, keď dostávajú odmenu za prácu, ako keď dostávajú dávku za nečinnosť. Súhlasili by ste s tým? Hej, niečo s tým? Áno, áno, áno. Áno, je... Ťažko povedať, že či niektoré tie práce, ktoré sú málo splatené, že či sa z toho tešia ľudia, že dostali to minimálne vlastne. To je naozaj... Skôr pocit, že tá satisfakcia alebo spätná väzba nie je z tej výplaty, ale z toho, že som niečo urobil. Že aj keby sa to dalo oddeliť. Že by som mohol teoreticky, že však tu mínim nejaké peniaze a spätnú väzbu mám z toho, že robím niečo, čo považujem za prospešné, alebo... Hej, robiť niečo napriek tomu, že dostáva peniaze. No. Čo môže byť? Tam zdá je veľmi dôležitá to, že ľudia žijú z toho, že pracujú z toho, že naplňajú ako nejakú tú spoločenskú potrebu kvôli práci, že ako pri tom UBI úplne zabíjame to, že ako je tu dopyt po nejakých typov prác a proste niektoré práce áno sú hrozné a to ľudia ich robia len preto, že im ich zaplatia, ale ako tie ceny a to, že ako nejaké reálne platy existujú, je veľmi dôležité pre tú spoločnosť ako takú, lebo ako to pomáha koordinovať celý ten komplexný mechanizmus a bez toho ako toto môže byť skôr tak podporiť. To čo zve? Nejako... Určite v takom sektore reštauračnom alebo ubytovacom, ak by bola dávka 500 eur, kde je dnes vyplácaná minimálna mzda 400 eur, tak by sa to prejavilo v cenách toho ubytovania. Malo by to nejaký dopad. A toto je ešte taký ten aspekt, že ak si chcem urobiť názor na univerzálny základný príjem, tak musím povedať, že v ktorej krajine to platí. Myslím si, že nie je tá debata úplne rovnaká pre všetky krajiny a zvlášť rozvojové krajiny sú v inej situácii. Za prvé tam ani nemajú sociálny systém a za druhé tam skutočne stačí menej peňazí na to. A nechcem to súdiť, že či nejaká Uganda by si polepšila alebo nepolepšila. Mne osobne z toho vychádza, že na Slovensku to ako nedáva, mne to nedáva zmysel na Slovensku. A mám to takúto otázku na vás. Ku ktorej z týchto možností alebo interpretácií by ste sa priklonili v súvislosti so základným príjmom? Pre koho z vás je to drahý špás, ktorý dá veľa tým, ktorí to nepotrebujú, pretože dnes nedostávajú nič, a málo tým, ktorí to potrebujú? Tak. Môžete sa aj k viacerým možnostiam prihlásiť. Môže vám vyhovovať viacero. Tak to už sme mali troch. Jediný spôsob, ako udržať nespokojnosť pracujúcich pri rastúcej automatizácii. Toto je to, že stratí sa práca a ľudia musia mať nejaký pocit istoty. Komu konvenuje táto interpretácia? Iba jeden? Dobre, tretí. Základný príjem zavádza spoločnosti paradigmu, že štát a politici sú zdrojom a základom prežitia. To ani nemusím vysvetľovať, tu sa zdvihlo najviac rúk. To je postavené na tom, akože mnoho ľudí ani nechápe ten tok peňazí. Pre mnohých ľudí dávky vypláca štát a nie daňový poplatník. A teda toto, hej? Takže to sa zdvihlo najviac z rúk. A posledné je, že základný príjem je proste spravodlivé rozdelenie bohatstva spoločnosti. Bez ohľadu na to, koho ako motivuje, delíme sa o to, čo máme. OK, traja, no. Myslím, že 15 ľudia nezdvihli ruku vôbec a ty si myslia čo? Napríklad som počul najdôležitejší argument, že z môjho pohľadu, tak z práce je dosť veľa príjmu do štátnej dane, ako zdanená práca. Áno.
To znamená, že keď to nahradí robot, nemáme regulované, ako bude tajná práca robotov, hej, a to sa to presúva, tým pádom nám vzniká diera v rozpočte a ako ju riešime. Takže toto ja som to bral ako jedno z možných riešení. Roboty dostanú práva. Počkaj, ale akože riešenie je zdanenie robotov? Či... Nie, lebo na ten... Lebo ako zoberieme tie peniaze... Základný príjem s vyššou pridanou hodnotou, že by to zvýši daň z pridanej hodnoty a zavedie sa základný príjem, tak ktorý sa rieši problém deficitu z práce. Áno, ako odvody sú kľúčové pre štátnu kasu. Daň z príjmu fyzických osôb je v podstate veľmi malá v porovnaní s odvodmi. A keby menej ľudí pracovalo, menej bolo odvodov. Chcem k tomu vyjadriť, že už nejaký ten čas prebieha ten proces automatizácie a nemám pocit, že by mal vplyv na nezamestnané. Skôr prebieha intelektualizácia pracovnej činnosti. A proste historicky už niekoľkokrát sa tvrdilo, že ľudia prídu o robote, keď budú nejaké stroje a tak ďalej a vidíme, že to prebieha úplný. Ja vám do toho skočím, lebo ešte sa dostaneme k tým robotom, ale chcel som povedať toto, že určite, keď bude menej ľudí zamestnaný, zamestnanec je dojná krava štátu. Zaplatí odvody, DPH-čku, spotrebné dane, on je kľúčový pre štátnu kasu. Otvára sa tam otázka, či sme schopní zdaniť kapitál, alebo jednoducho zdvihneme DPH-čku, z 20 na 30% a nahradíme časť príjmov. Zmeníme dôchodkový systém, ale ten základný príjem musíme z niečoho financovať, takže musíme niekde tie dane vybrať. No a to je potom problém. K tomu sa ale dostaneme. Ja som chcel povedať ešte k tej štvorke jednu dôležitú vec. Základný príjem nerieši problémy pociťovanej nerovnosti. Toto je dôležitý aspekt v celej tejto diskusii, pretože mnoho ľudí používa ten argument, že to zníži nerovnosť, pretože všetci dostanú tú dávku a tým ako keby vraveli aj B, že vyššie dane budú platiť bohatší, s nižším príjmom ľudia budú platiť nižšie dane a teda dôjde k tej redistribúcii. A problém je v tom, že empirické výskumy ukazujú, že ľudia nevnímajú nerovnosť ako cez dáta v analýzach, ale vnímajú tú nerovnosť pocitovo, ako to je na ulici. A keď dáme všetkým rovnaký základný príjem, tak na ich pocite toho, že niekto má viac a niekto menej, sa skoro nič nezmení. Že tá spoločnosť, a to je tá slovenská neláska k podnikateľom, tak ako ona sa nejako nezlepší a myslím si, že to nebude mať prínos z tejto strany, že by sme sa mali radšej, keď budeme mať základný príjem. Skôr ako prídeme k robotizácii, nejaké otázky alebo výhrady, alebo čo by ste doplnili k tým dôvodom, prečo by mal byť alebo nemal byť, čo som ešte nespomínal. Alebo kde máte pocit, že som vás klamal, alebo... Možno ešte by som povedal takú myšlienku toho základného príjmu, by to bolo závislé od veku. Vlastne by sme mohli vyhodiť nejakú vekovú kategóriu, ktorí by to nedostávali. Že v podstate by sme tým vykryli napríklad zhorší sa situácia, alebo proste jednoducho bolo by veľa nezamestnaných. A vlastne teraz máme dôchodky, ako keby sme v podstate znížili ten dôchodok starobný a nahradili ho vlastne tým. Hej. Čiže vlastne to by vyriešilo tých, čo nepracujú, a tí ostatní by pracovali ďalej. Neviem, možno tak. No zníženie dôchodkov je nočná mora každého politika. To už len ohlásiť, že je deflácia. Rastie vám kúpna sila dôchodkov. Toto si nikto netrúfol. Hej, na Slovensku povedali, pridáme vám 2 eurá, len niečo vám musíme pridať, pretože nás zožeriete. My vám nemôžeme povedať, že si môžete kúpiť viacej. Ako predsa dôchodok sa musí zvyšovať každý rok. To je politický imperatív, toto sa ako nedá zo znižovania. To ani Švédi nedokázali. Švédi mali systém, ktorý mal ako nevalorizovať dôchodky a ani oni to nedokázali urobiť. A to oni sú prísnejší na seba ako my. Áno? Môžem ešte k tým proti, tak ja už som to hovoril, musím si spriatok, ale poviem to aj teraz, že tým, že
pokiaľ je myšlienka postavená tak, že chceme UBI, aby viac ľudí na tom zarobilo viac, než menej ľudí stratí pomerne k ich životnej úrovni menej, treba sa zamyslieť, sa to spraviť dopytom po určitých statkoch. Napríklad sa nám nenapuknú bývanie, nenapuknú sa nám potraviny a tak ďalej. Takže či by to automaticky neviedlo k inflácii, k rastu cenovej hladiny. A že by tá zmena cenovej hladiny ako kompenzovala tento prílev peňazí? V určitej miery kompenzovala, ale mne sa tam naskýta ďalšia otázka, či by to ešte viacej zmenšilo strednú vrstvu. No, pretože by sa tie hranice priblížili a na druhej strane by sa hranice zväčšili. V zásade sa hovorí, že stredná vrstva je tá, ktorá s výnimkou dotácií na hypotéky dnes nedostáva dávky a teda so základným príjmom by si polepšila. Polepšila, ale myslím si, že tá cenová hladina by sa zvýšila práve pre túto strednú vrstvu najviac. Toto je podľa mňa najťažšia vec, toto odhadovanie, čo sa stane s cenami, čo sa stane s dopytom. A ako vlastne nízkopríjmový človek by minul dodatočných 100 eur, keď ich dostane. A to je najťažšie. Ako neodvažujem sa na to odpovedať. Poviem to tak na rovinu nejak. Potom ešte taká otázka, čo s tým súvisí, že ako by sme to vôbec zaviedli. Lebo nemohli by sme to dať, že z dňa na deň, lebo práve by to mal asi katastrofálne následky. Musel by to... Neviem si to predstaviť, že by... Ako pre koho katastrofálne? Nie, napríklad pre celú spoločnosť, čo sa týka z ekonomického hľadiska, že tie ceny by začali vychádzali z práce, hej, že neviem, že ako by ste to zaviedli, hej, vôbec. Prvých 5 rokov len 3 eurá by sa vychádzali. Tak ako napríklad podľa ABCD. Odvodovým bonusom by si začal. Áno. Môžem sa spýtať, že ako by to mal nejaký dopad na vlastne ľudí s nižším príjmom, ktorí by mali presne definovanú dávku a by si kupovali, ak boli zvyknutí, alkohol a zabudli trošku aj na to jedlo a zaplatiť si ubytovanie a tak. Darwinizmus. Má viac na alkohol? Nie, akože, lebo tam ste hovorili, že niektorí dostávajú kultu, nejaké lístky a toto rento rôznym spôsobom im to podmienujeme a určitým spôsobom limitujeme, aby to využívali na to, na čo to majú. Ja ako to nechcem to zovšeobecňovať. Tam ináč ešte o exekúciách my sa nebavili, že či by na základné, či by sme to nepoužili na splatenie dlhov, že by to ani nebolo vyplatené. Ako minimálne prvé 2 roky, povedzme, by niektorí ľudia vôbec nič nedostávali. A toto riziko tam určite je a v zásade ľudia dlhodobo nezamestnaní alebo dlhodobo berajúci dávku hmotnej núdzi sa ťažšie dostávajú do práce a u nich je to riziko vyššie. A nechcem to zovšeobecňovať, pretože sú rôzne príčiny, prečo človek poberá dávku hmotnej núdzi. Myslím, polovička poberateľov sú jednotlivci, to sú neni ani rodiny. A je iné dať ako 55-ročnému človeku takúto dávku, ktorý si ťažko hľada zamestnanie a je ako... Obhajcovia základného príjmu hovoria, že to je tá sloboda, ako je to na ňom. Ne? Prvý mesiac vydrží, druhý mesiac vydrží a potom ho to snáď prejde. To viac menej hovoria oni. Ale ja si to nejak neodvažujem posudzovať. Je to aj regionálne dosť rozdielne. Dosť veľká časť ľudí na dávke hmotnej núdzi v Bratislave je účelovo na dávke hmotnej núdzi. Alebo sa chcú vyhnúť exekúciám alebo iným problémom, sa chránia tou dávkou hmotnej núdzi. Na nich by to malo určite iný vplyv. Ale vnímam tam toto riziko, lebo sú to ako peniaze z neba a nebolí ma to, môžem to minúť. Dobre, ja mám ešte zo pár slajdov, vydržíte o robotizácii. Ideme do toho, dáme to. A ešte som zabudol, že tá prezentácia je na internete a keby ste chceli nejaké linky, tak ich nájdete v tej prezentácie. A to som tiež ešte zabudol dať ten e-mail. Tak, roboty.
PricewaterhouseCoopers urobil takú analýzu a predstavili si. Prvá vlna je robotizácia, druhá vlna je augmentizácia a tretia vlna sú AI, Artificial Intelligence. Toto je to, čo sa deje teraz, len to trošku ako zrýchľuje. Toto sa očakáva koncom 20. rokov, keď už budeme schopní nahradiť úradníkov, keď už softverom nahradíme človeka, zrušíme call centra, pretože to bude vedieť urobiť software. A tento tretí level je, že už nám to tie veci budú aj vymýšľať a riešiť mentálnej práce, aj manuálnej práce. Tak toto je nejak načrtnuté, že toto nás čaká v najbližšom období. A podľa vzdelania, nízke, stredné, vysoké, najviac sa to dotkne samozrejme nízkeho, ale vidíte, toto sa dotýka relatívne všetkých, ale málo. Táto druhá vlna, tu už, to poviem, úradničky prichádzajú o prácu, pretože oni robia algoritmickú činnosť. Hej. Máš taký príjem, dostaneš, nemáš, nedostaneš, tak ako to môže robiť software. Nahraditeľný. Už aj vysokoškolsky vzdelaní ľudia, tu na to už je maximálne, pretože tu na nám už androidi a roboty upratujú chodníky, podobne. Takáto je to vízia. A skúste nájsť krajinu, ktorá je ohrozená najviac. Podľa PVC najviac pracovných miest je tu. V tej analýze sú podľa mňa niektoré nedostatky. Oni celá sa začala vlastne tým, že oslovili profesorov z univerzity a povedzte nám, čo si myslíte, že kto bude ohrozený. Toto nikdy neskončí dobre, keď to necháme na profesorov. A potom si oni vybudovali taký vlastný model, ktorý vlastne nehovoril o profesiách, ale o skills a tasks. Že čo už nebude potrebné. Nedefinovali teda akoby pracovné miesto, akurát oni podľa mňa neposudzovali mzdovú úroveň v danej krajine. Oni akosi nevedia, že podľa mňa, že nahradenie, že AI má o mnoho väčší zmysel vo Švajčiarsku ako na Slovensku. Pretože tam ušetríte 6000 frankov a tu ušetríte 800 eur. Takže toto je taký doomsaying, také veľmi negatívny obraz, ale ako ten rozdiel není zase až taký veľký, hej? Také Nemecko 37 až 44, to je v rámci tej chyby. A mali by sme to riešiť. No. Takže čaká nás veľký problém podľa PVC a toto je ilustrácia. Počet robotov na 10 000 zamestnancov v priemyselnej výrobe. Južná Korea 630 na 10 000, to je v priemyselnej výrobe, čiže to obsahuje aj výrobu horaliek, aj aut, aj obrazovky Samsungu, až po žeriavy. V automobilovom priemysle je v Južnej Koreji už teraz na 10 000 zamestnancov 2400 robotov. Alebo na 5 ľudí je jeden robot. Už teraz. Tipnite si, aká je miera nezamestnanosti v Južnej Koreji. 2,1? 3,6. Áno? Toto som sa chcel spýtať, že či tá štúdia s katastrofickým výhľadom zohľadnila aj to, koľko miesta vytvorí tými robotmi. Pretože tie roboty predsa musí niekto produkovať, musí ich vyrábať, treba ich programovať, to nie je zase taká jednoduchá vec. Roboty budú sami seba. Možno neskôr, ale to takým sa stane? Nie. Oni nevravia, že toľko miest zanikne. Oni vravia, že toľko miest môže byť nahraditeľných, a preto ich môžeme považovať za ohrozené. A toto je dôležitý argument, že koľko nových pracovných miest vznikne. Akurát ako... A to bolo zavedenie automatov, bankomatov. To je ten taký krásny historický príklad. Zrazu v Amerike v 80. rokoch pribudlo 300 000 bankomatov a teraz celý finančný sektor prišiel o zamestnancov, lebo bankomaty nahradili pokladničky. Ale čo človek nechcel a hlavne nevedel predvídať, že tí bankári chcú strašne akože zarábať a oni rozmýšľali, no a čo, prepustím tú pokladničku, keď tam môže sedieť a môže predávať naše produkty? Veď ona môže byť obchodník, ona môže predávať tie veci. A počet zamestnancov v bankovníctve vzrástol. I napriek automatom, ktoré nahradili ich prácu. Ano? A ďalšia vec, čo mi napadá, vďaka automatizácii predsa klesajú náklady na výrobu tých produktov, to znamená, že viac ľudí si ich bude môcť dovoliť. Pri rovnakej úrovni príjmov, to znamená, že ľudia zbohatnú.
Súhlasím, ale tu sa dostávame k tomu problému vnímania bohatstva a nerovnosti. Ako ľudia nie sú ochotní uchopiť ani defláciu, že čo to je, že môžem si kúpiť viacej. Bolo by to o tom, že tie príjmy by, mzdy by rastli pomalšie, to už tak trošku aj sledujeme. Ale je toto dôležitý argument, áno, pretože presne vďaka tomu AI, vďaka tým robotom, ktoré môžeme ľahko rozmnožovať, a roboty nechodia na penku, nechodia na záchody a podobne, tak sú o mnoho lacnejšie v tej produktivite, takže nám zlacňujú výrobky. A preto mali by sme sa aj baviť o tom, že či klesne naša životná úroveň alebo nie, vďaka robotom. Dobre, čiže v Južnej Koreji na 5 zamestnancov jeden robot, hej, to je také jednoducho zapamätateľné. Na Slovensku je ich ako podstatne menej a my máme ešte čas. Nevravím, že najnovšia fabrika vo Volkswagene není na úrovni Južnej Koreji, tá asi áno, ale vo Volkswagene robí 12 000 ľudí a v slovenskom priemysle 600 000. Čiže tá masa, ešte sa väčší, dá sa povedať, že veľká časť slovenských robotníkov v priemysle sa s robotom možno ešte aj nestretla. S takým tým samostatným. Toto je náš zaujímavý vývoj, že ako sa, ktoré pracovné miesta zanikali a ktoré vznikali, rozdelené podľa dobre platených, stredne a nízko platených za to obdobie 17 rokov. A je zaujímavé, že v Portugalsku zaniklo 5% stredne platených jobov, ale vznikli 4,5 dobre platené joby. Je možné, že niektorí ľudia z priemyslu sa dostanú do lepšie platených jobov. A ako v niektorých krajinách to vychádza menej, niekde ako vo Fínsku zmizlo 10% stredne platených, no ale vzniklo 12% dobre platených. Ešte zanikli nejaké low income. Čiže to, že niekto v priemysle prišiel o prácu, ale zamestnal sa ako základný koder niekde v IT sektore a on si možno, že ešte polepší. Asi nie ten z Volkswagenu, ale ten z takého bežného priemyslu. Alebo ako ten šikovný človek v tom priemysle sa môže stať operátorom tých robotov alebo opravárom alebo podobne. Bude to hodne o tom, tá robotizácia je veľkou výzvou ani nie tak, ako to tá spoločnosť vládne, ale ako mentálne ľudia si zvyknú na to, že oni nebudú 20 rokov robiť to isté, ale že sa budú musieť proste ob 10 rokov prispôsobovať tomu trhu práce a nejak sa vzdelávať. Tak. Len tu už vzdelávacie systémy máme super, hej, že tu sme o krok vpredu. To online vzdelávanie je dnes tak ľahko dostupné a využíva ho tak málo ľudí, pričom by ho mohlo mnoho viacej ľudí využívať. Tohto sa až tak ja moc nebojím. Ale tu sú štúdie, toto je Nemecko, štúdia koniec roka 2017. Pozreli sme sa na trh, čo urobili roboty. Dôležitá správa. Nenašli sme žiadny dôkaz, že by roboti prispievali k celkovému poklesu pracovných miest. Platí, že každý robot zničí dve manuálne výrobné pracovné miesta, ale on ich zase vytvorí niekde inde. This loss was offset. V službách proste vzniklo viacej pracovných miest. Naopak, akože najviac, tí pracovníci, ktorí boli najviac exponovaní alebo najviac ohrození robotom, majú vyššiu pravdepodobnosť, že si nájdu miesto na nejakej inej pozícii, priamo tam. A akurát, a toto je dôležité, tento tretí bod, že roboty prispievajú k tomu, že klesá podiel miest na HDP. Viete, koľko je podiel miest na HDP na Slovensku? Tak toto vás asi netrápi, to posledné. No, na Slovensku je to 39,3, za posledné 4 roky to stúpa. V Nemecku je to povedzme 50, vo Švajčiarsku je to 60%. To je taká zložitá debata o tom, že čo to je vlastne mzda, čo je to príjem. My na Slovensku sme špecificky v tom, že my máme veľkú časť príjmu v neevidovanej ekonomike. Nemyslím tým len nelegálnu, ako prostitúcia,
predaj drog, to máme spočítané, ale ešte okrem toho máme neevidovanú ekonomiku, ako to volajú na staťáku. To je tá šedá ekonomia? Áno. Áno. Čiže v Nemecku zistili, že roboty znižujú počet pracovných miest priamo v priemysle, ale neohrozuje to ekonomiku ako celok, pretože tí ľudia sú schopní poskytovať služby. Oni ich môžu vyvážať, alebo ich môžu doma spotrebovať, ale to viac menej vidieť, hej, že to Nemecko je jedným z lídrov v počte robotov a vývoji robotov, ale nezamestnanosť je tam extrémne nízka. Že toto sa dalo čakať. Ako sa zmenilo, som sa pozeral, ako sa zmenila zamestnanosť na Slovensku v porovnaní rokov 2008 a 2017. V priemysle sme prišli o 23 tisíc pracujúcich, informácia a komunikácia pribudlo 21 tisíc pracujúcich. Jednu otázku? Áno. Či sa uvažuje taká hypotetická rovina, tak ako, ja neviem, pár desiatok rokov dozadu niekto vymyslel tranzistor. A tento jeden drobný nápad, v podstate vybudoval celé industry, celé telekomunikácie, informatika, internet, banking, mass media a tak ďalej, ktoré keby sme dneska zrušili, tak to obrovské množstvo nezamestnaných. A v podstate to je ten nárast. A keby vymyslím teoreticky, zajtra nejaký vedec objavil tranzistor 2, čiže niečo principiálne nové, ktoré by zase vybudoval takéto obrovské industry, tak kto by to robil? Či sa v podstate nedostaneme do situácie, že zrazu naozaj potrebujeme tie roboty, aby robili nejakú robotu za nás, lebo to nikto robiť nebude chcieť? Taká situácia už je teraz, si myslím, napríklad v Volkswagene a tak ďalej. A áno, táto smeruje, takže... A to ešte ten tranzistor 2 nemáme. Že, hej, že my teraz riešime problém, že nemáme dosť ľudí, práce by sme aj mali, ale nemáme dosť ľudí. Takže prečo sa bojíme toho, že v budúcnosti budeme mať ešte väčší problém? Ten vedecký pokrok a nové veci jednoducho vznikajú a naozaj tam veľmi ľahko sa takáto situácia môže stať. A fakt za tým jedným tranzistorom, keď si predstavíte, aká obrovská masa ľudí na svete robí a z toho žije, tak to je... Ale zase niektoré pracovné miesta zanikli. Ja som sa napríklad dočítal, že... Prvý telefónny zoznam neobsahoval telefónne čísla. Boli tam iba mená, pretože človek vždycky volal spojovateľku a ona vedela naspamäť všetky čísla. Bolo nejakých 140 čísel alebo koľko. Ešte potom neskôr v Anglicku mal 250, tam si tiež pamätali všetky oné. Takže spojovateľky to zaniklo, to pracovné miesto. A zanikol kompletne sektor koní. Ako auta nahradili kone, to bolo významná vec, pretože v New Yorku bolo myslím 3 milióny koní alebo také niečo. A k tomu bolo naviazaných strašné množstvo pracovných síl, ktorých krmili a hlavne ktoré aspoň trochu čistili tie cesty a toto celé zaniklo. Boli úrodné. Úrodné. No. Ešte je zaujímavé tu na to, že najväčší nárast pracovných miest sme zaznamenali vo verejnej správe. Ale to ešte nemám zistené. To môže byť aj štatistický fenomén, že sme sa rozhodli nemocnice zaradiť do verejného sektora. A to by bolo tu na no. To je týchto 40. No, toto ešte musím vyskúmať, že kde presne tí ľudia sedia. Či je to fakt, že nárast, alebo len sme zmenili štatistiku. A otázka. Sajty. Prvú odpoveď musíš vedieť ty. 8, 10, 15, 100, 10. 70. V Českej republike je 300. A teraz, čo sú to za ľudia, ktorí zakladajú tie mini pivovary? Nezáležné. Slobodní ľudia. A komu oni predávajú to pivo? Je možné, viete si predstaviť, že by pred 15 rokmi vzniklo 70 mini pivovarov v roku 2003-2004, že to podmienené tým bohatstvom. My sme zbohatli dosť na to, že je tu dostatočne veľká skupina zákazníkov, ktorí sú ochotní si priplatiť za ako remeselne urobené pivo a nie priemyselný produkt. A to je vec, ktorá nás čaká ako aj v budúcnosti. Tak ako nám rastie príjem, kedysi sme vraveli ako človek, ktorý chodí venčiť psov, že naraz uberie siedmých, že to je také pracovné miesto, u nás na Slovensku sa tomu nepoužíva, ale v zahraničí je to bežné. A takých tých
my si nevieme predstaviť ešte služby, ktoré vzniknú. Zásadný problém. Že ani nevieme tie technológie, ani nevieme, na čo všetko ľudia prídu. A čo myslíte? Budú s rastúcim bohatstvom ľudia robiť menej alebo viacej? Ako v hodinách. Odrobia viacej hodín alebo menej? Ako ktorý? No, ako ktorý, pretože niekto si viac váži voľno, druhý menej. Ako sa bude vyvíjať produktivita? Takto. Produktivita, to si vymysleli štatistici a ekonómii. Produktivita neexistuje. Pretože existuje len podnikateľ, ktorý buď niečo predá, alebo nepredá. Nie? Ako žiadny podnikateľ nerozmýšľa, ako zvýšim produktivitu o 2%. Normálne práce sa dá veľmi ľahko produktivita vypočítať. A lenže takýmto spôsobom sa produktivita nepočíta. Produktivita sa počíta z pridanej hodnoty delenou počet zamestnancov. Ako produktivita slovenského pracovníka sa počíta tak, že sa zoberie HDP a videli sa to počtom zamestnancov. No ale jasné, akože to, či mám pás a mám zorganizovanú výrobu, tak zvýšim množstvo produktov, ktoré mi človek vyrobí. Hej, toto sa dá, to je tá normovaná práca, to sa dá. Jemne zrýchlý pás. To by si to ľudia nevšimli. Alebo aký má dopad toto na HDP? Či to má nejaký dopad UBI na HDP alebo nie? No toto je ťažká otázka. A to je v podstate ako podobná otázka k tomu, či budú ľudia viac pracovať alebo nie. Áno, práve preto, ako je to hodne prepojené a pokiaľ príjmem scenár, že keď všetci naraz dostanú viacej peňazí, tak si všetci budú chcieť kúpiť to isté, tak všetko rovnako zdražie a my sme si, to ako keby centrálna banka teraz vytlačila zrazu veľa peňazí a rozdala nám ich, čo sa stane, tak veľmi pravdepodobne by sa zmenili ceny. Toto je ale opakované a podmienené daňami, takže je to zložitejší prípad. Ale nemusí to byť tak, keď bude väčší dopyt, tak a výroba nebude obmedzená ľuďmi, ale iba robotmi, to znamená investíciami, tak to nemusí byť a priori zvýšenie ceny. Teraz sa bavíme v prípade, že máme veľa robotov, hej? Máme veľa robotov a máme univerzálny základný príjem. No. Nie, ako toto je zložitá vec a ja to ako nechcem ani makromodelovať. Myslím si, že aj tá súčasná makroekonomia už dnes má obrovské problémy a tieto dynamické veci sa veľmi zle zhodnocujú. Toto je ďalšia otázka. Prečo neklesa kvôli e-shopom počet ľudí v obchode? Že tu na, kde ho máme, veľký obchod, malý obchod, nám pribudli 2000 ľudí nám pribudlo v tom sektore, i napriek tomu, že došlo k výraznému rozvoju e-shopov. Že kto tvrdí, že už dnes tá robotizácia predstavuje problém, tak by mal vedieť odpovedať na tieto tri otázky. A to je vlastne posledný slajd. Tu nám mám nezaradený obrázok toho mikropivovaru. Česká firma, ktorá vyrábala niečo úplne iné, sa preorientovala na výrobu mikropivovarov, lebo je to proste in a majú veľké objednávky. Myslím, že nejak spracovanie mesa robili a stroje a teraz robia pivovary, pretože to ide, lebo sme bohatí. Tak, to je všetko, ja vám ďakujem za pozornosť. A tá posledná? No to, nie, ja ako, to je moja otázka ako tým, ktorí vravia, že je robotizácia. Ako na Slovensku neklesá miera zamestnanosti alebo počet zamestnaných neklesne, pretože furt tu máme záujem investorov zo zahraničia aj zvnútra, ktorí dokážu zaplatiť mzdy a ešte vytvoriť zisk. Keď sa dostaneme do situácie, že už nebudú schopní zaplatiť mzdy, tak sa budú pozerať po iných krajinách, mnohí z nich. Ale aj tí ostanú, hej, ako najväčšími príjemcami zahraničných investícií sú Francúzi, Spojené štáty americké, napriek tomu, že sú tam jedni z najvyšších miest. Tam, kde je market. Myslím, že títo dvaja nie navzájom. No, neklesá zamestnanosť. My žijeme v tom luxusnom období teraz, keď zamestnávateľia superia o zamestnancov. To znamená, že oni majú dostatok zdrojov a vedia saturovať alebo predávať na trhoch, aby zaplatili aj kapitál
aj prácu. Preto ako mzdy vzrástli o koľko? O 4% minulý rok, v čistom asi o 3% reálne alebo tak, že preto bohatneme. Tak, ďakujem. Jedna takú otázku, že za posledný, keď si to tak zoberiete, že 70 rokov, možno že na Slovensku, čo sa vlastne vybudovalo? Že vlastne, ako jadrové elektrárne, vodné diela. Železnice sme mali, čoveče, to je bohumínska tráť. Diaľnice, kanalizácie, cesty, chodníky a takto myslím. Že vlastne ono, toto tiež tvorí nejaké to HDP aj niečo a, no. A v podstate môžeme povedať, že za nejakých 100 rokov už toto vlastne bude urobené. Potom... A rekonštrukcia D1 z Prahy do Brna stojí 22 miliard českých korún. A nemusí sa tam ako urobiť kilometr novej cesty, ale sa to rekonštruuje. Ono už len, v každej tej rekonštrukcii je aj mzda započítaná. A už len to, že tam robia ľudia, ktorí majú mnoho vyššie mzdy, tak my tie cesty platíme a platíme a platíme a... A to je ten problém, že keď medzi krajinami porovnávame, ktorá je krajina bohatá, ktorá je ona, tak tá kúpna sila a hodnota aktív je strašne dôležitá. U nás sa napríklad hovorí, že energetická náročnosť na Slovensku je veľmi vysoká v porovnaní so zahraničím. Alebo sa to porovnáva s HDP, že na jednu jednotku HDP my potrebujeme 3 kWh, zatiaľ čo Nemci potrebujú iba 1,5. Ale znamená to, že plýtvame energiou? No, niekde možno áno, verejná správa určite áno, ale v zásade nie, pretože ako holič v Nemecku, ktorý mi urobí dostratená mašinkou, spotrebuje presne toľko isté elektriky ako holič v Bratislave. Hej? On nemôže byť efektívnejší. Je to len kvôli tomu, že porovnávame iné ceny. A zdá sa nám, že tí Nemci sú efektívnejší. A takisto, keď budeme rekonštruovať tie veci o 10, o 20 rokov, tak tie cesty budú drahšie. No na Slovensku ešte viac. Ale ja som vám chcel tým povedať, že vlastne na Slovensku je, sme v dobe, kedy ešte nikdy toľko vybudovaného nebolo. Že stále ideme tak ďalej, že vlastne nikdy toho viac vybudovaného ešte nebolo. Aj skoro pralého máme najviac. To je pravda. No dneska sme viedli na štatistickom úrade debatu, že ako dlho vydrží Petr Žalka. Lebo štatistici počítajú s 50, myslím, že 55 rokov, že za 55 rokov sa byt, alebo čo, ako využije, skončí hlízne. A čo potom tie staršie budovy, čo sú akože v centre mesta, tak tie sú už vybývané, čo, dvakrát? Ale tie boli stávané takýmto systémom. Ale 55 odkedy, od teraz? Alebo od postavenia? Však to už za chvíľu. Ja som počul, že 80 rokov má panela, ktorý bol rekonštruovaný. Takú životnosť. Áno. Na margo štatistikov, tak som počul, že okolo roku 1900 sa takíto štatistici zišli a chceli odhadnúť rozvoj New Yorku a zistili, že za koľko rokov New York sám zakapne, lebo nebude možná distribúcia tých konských lajen z práve z tých koní. A bol záver, že teda to ďalej nepôjde. Nie, tak oni do HDP sa započítava inputované nájomné. To je taká zvláštna premenná, ktorá hovorí, že koľko by sme my museli platiť, keby sme si ten byt, ktorý nám patrí, prenajímali. A to sa považuje za súčasť, za pridanú hodnotu. To vstupuje do HDP. A oni to musia nejakým spôsobom počítať, preto tam majú tých 55 rokov. Ja netvrdím, že by som to vedel lepšie vypočítať. Oni sú tiež, nemajú všetky čísla sveta, tak majú takýto koncept. Ale to som trošku odbočil. Áno. Mohol som mať otázku, doktrín sme sa tu na roku. V prípade robotizácie a veľkých korporácií a výpadku vlastne toho príjmu štátu od zamestnancov, jakým spôsobom vôbec uvažujú nad zdanením a vyťahnutím príjmu z veľkých korporácií automatizácie. Je veľa rôznych metód, ako slovenskí Janošici zaviedli daň z regulovaných subjektov. To znamená,
SPP, tak skôr tie prírodzené monopóly už musia platiť v rámci telekomunikačných firiem ako Orange a podobne, tí už platia extra daň. Už máme špeciálnu daň pre banky, z ktorých sa vyťahujú peniaze. A teraz europoslanci vymysleli, predstavili návrh, ako zdaniť Amazon, Facebook a proste osobitne príjmy z reklamy, osobitne z poskytovania nejakých konzultačných služieb, poďme ich zdaniť. Či sa to, či to schvália, to neviem, či sa to dostane nejak do praxe. Je pre štát je strašne ťažké naháňať kapitálový príjem, a to za prvé, pretože kapitál je ľahko mobilný, za druhé, pretože tá diskusia ako odkiaľ vám ten Amazon poskytuje služby, ako z Bratislavy alebo z Ameriky, že kto by to mal zdaniť? Často sa to končí na tom, že jednoduchšie je zdaniť spotrebu. Dáni majú DPH-čku 26%, nemajú žiadne odvody vďaka tomu. Oni dôchodkový systém platia z daní. A v rámci robotizácie my budeme mať lacnejšie produkty a teda budeme schopní zaplatiť vyššiu DPH. Vedeli by ste si predstaviť taký systém, kde by bola iba DPH-čka? Čo ostatné daje by sa mohli poskúvať? To je zbytočné volať ako DPH. Ale už asi by to nebolo DPH, to je dobré, ale by sa to platilo. Týmto smerom ide transakčná daň. A možno, že viete, že jeden z politikov na Slovensku, ktorý má iniciály LK, rozbehol aj crowdfundingovú kampaň, viete, o kom hovorím? Bingo. Tak on vraví, že tak transakcie je hafo, dáme tam sadzbu 0,1%, z každej jednej transakcie, hej, mne príde mzda, platím 0,1, poslal som hypotéku, platím 0,1, poslal som vreckové synovi na účet, platím 0,1, obchodník nakúpil zásoby, platím 0,1, z každej jednej transakcie sa platí 0,1 a dohromady sa vyberie veľa. Nevrátila by sa tým do bakešu a analogový svet? No, on to nehovorí nahlas, ale ako táto daň dobre funguje vtedy, keď je cash zakázaný. A no, zase by sa to nahradilo kryptomenami. Aj tie sa možno raz dobu. Za monerou. No, tak ako keď si budete vedieť MACD kúpiť hambač za monero, tak to, to budeme v inom svete a to by som bola ja rád, ale to teraz proste možné nie je. Ako na spotrebe, že na konci dňa na tej spotrebe. A dneska je tá spotreba ako najdôležitejšia. Spotrebné dane a DPHčka to je 8,5 miliardy eur. Daň z príjmov fyzických a právnických dohromady je menej ako 6. Takže ten kapitál sa zdaňuje ťažko a zle. Únia s tým bojuje teraz, snaží sa zaviesť pre veľké firmy spoločný vymeriavací základ. To znamená, že Amazon zo všetkých krajín dohromady urobí jeden zisk a potom sa podľa nejakého kľúča ten zisk prerozdelí do jednotlivých krajín a každá krajina si ho zdaní sama svojou sadzbou. Takýto je napríklad postup. Len z pohľadu ekonomickej teórie daň z príjmu právnických osôb je akoby nezmysel. Pretože vždycky je tam na konci dňa fyzická osoba, ktorá to vlastní. Aj keď ich je 20 tisíc tých akcionárov, tak furt sú to fyzické osoby. V podstate dane platí iba spotrebiteľ. Je to tak konečne úsledku tomu, že... Áno, dalo by sa povedať, že ja neinvestujem môj kapitál vtedy, keď... Respektíve, keď ho investujem, tak sa snažím daňové náklady priniesť na zákazníka, alebo mu to tak nejak predať. Snažím tým exekúciám. Mne to napadlo v priebehu toho, že už teraz je problém, že ľudia, ktorí majú na sebe exekúcie, sa nechcú zamestnať, lebo sa im to automaticky sprehráva. Pri koncepcii nepodmieneného základného príjmu, že ako sa k tomu postaviť, tak si dobre pamätám to číslo, napríklad v Českej republike je milión ľudí v exekúcii, čo je dosť vysoké číslo. A či by títo ľudia napríklad nemali ešte väčšiu motiváciu nepracovať, keby sa im napríklad zagarantoval ten nepodmienený príjem a by sa im strhávalo v podstate len to, čo pracujú. Lebo niekde tá hranica byť musí. A je otázne, že kde ju nastaviť. No ale určite. Životné minimum. Ja ako... Ale životné minimum nad nepodmienený základný príjem? No ale životné minimum nad je pod 200 eur, ne? No dobré, ale daj... 200, no.
Ale predstavme si, že máme niečo... Čiže z toho základného príjmu by mohlo byť exekúciou stiahnuté to, čo je nad životné minimum. Tak. Tak, hej, aby sme si rozumeli. Že na konci dňa by človeku aj tak ostalo 200 eur a zvyšok by mohol byť exekuovaný. Na Slovensku je 3 milióny exekúcií, tretinu z toho vedie štát. A sú ľudia, ktorí majú 10 exekúcií na sebe. A toto je taký ako masaker, že tam není ako ani ľahké riešenie, ale keby bol UBI oslobodený od exekúcií, tak by to podľa mňa presne viedlo k tomu, že tí ľudia by mali nulovú motiváciu pracovať. Čiže vlastne tí, čo majú teraz vysoké, proste majú tie exekúcie, sú ľudia, tak sa dostanú z dôchodkového veku, tak sa dostrháva tiež, ale po určitých sumách. Je to majú dosť také? No, majú, ostane im viacej, ale v zásade väčšina týchto ľudí, ktorí chce pracovať, tak robí na všedej ekonomike, na black market. Že majú ako kešovku a nechávajú si to a žijú s dlhom. Zvykli si na to a žijú s tým. Ešte nejaké otázky? Ja som sa zamýšľal a začal som sa piatok riešiť, ale predstavíme krivosti do pýtoči práci, tak si myslím, že UBI by ju veľmi zreformovala. A akože to už sme tak kvázi nacítili v tom, že tie práce, po ktorých nie je do pýtoči teraz, že by nebol do pýtoči vôbec. Či už nízkopríjmové práce, alebo práce, kde sa zložne cíti nejako naplnený. Nazvime ich nejaké podradne vo vnímaní toho pracovníka, ako by sme zabezpečili, aby tie ľudia vykonávali takúto prácu, keby si tie základné životné výdavky a ten základný štandard. A kto v zásade robí cenový mechanizmus? Robí, len práve to je ten argument, že na jednu stranu to chceme zaviesť, aby tí, ktorí mohli podnikať a mali nejaký základný štandard, nejaký pevný stupník. A na druhú stranu, podľa mňa oveľa skôr nastane tá hranica, kedy prestanú pracovať tieto skupiny ľudí a až vyššie nastane hranica, kedy začne podnikať tie skupiny ľudí, ktorí potrebujú mať tie pevné stupníky. Áno, ja si predstavujem penzión, ktorý má proste upratovačku a niekde medzi Lučencom a Rožňavou a tá upratovačka dostáva minimálnu mzdu. V čistom sa hádame, či 397 alebo 401. A teraz dostane 400 eur na ruku, tak ako prečo by ona chodila do práce, ak dokáže prežiť zo 400 eur. Respektíve, ona bude mať záujem o prácu, kde si... Ako jedna tá žena si môže povedať, mám robotu, som rada, že mám robotu a zarobím si 400 eur a ešte budem mať 400 eur viacej. Hej, to je ten substitučný efekt. A teraz tá druhá žena si môže povedať, že mám 3 deti, permanentne sa naháňam, pretože musím ísť pre ne do škôlky, do školy, alebo mám nejaký krúžok a proste radšej ostanem doma. A to je ten income efekt. A na toto ako není teraz jasná odpoveď, ja som to ako naznačoval, že tá ekonomia to rieši, budeme mať nejaké pilotné štúdie, a nakoniec sa zistí, že ako každá skupina reaguje nejak inak. A ako s tým podnikaním, no, ako, že by ma napadlo, že na Slovensku bude zrazu 10 firiem, ktoré vyrábajú pekné ponožky, ktoré predávajú za neuveriteľných 7 eur. To by som ja v živote nepovedal. A je to tu. Hej? A preto ako nechcem robiť predikcie, že ako to bude, ako sa... Evidentne to budú mať takí tí jazaky alebo také tie firmy s nízkou pridanou hodnotou, tie montovacie, to budú mať ťažšie, pretože tam si to ako človek rozmyslí. Pokiaľ bude mať alternatívu, nemyslím si, že sa zrazu z milióna, z 2 miliónov zamestnancov budú stávať zamestnanci. To je, máme na Slovensku 320 tisíc živnostníkov, tak keby pribudlo 100 tisíc, tak by to bolo super. Ale to nepohne tou veľkou masou. Veľká časť ľudí nechce podnikať, alebo to nevie, alebo necíti vlastnú pridanú hodnotu. Väčšina z nich bude robiť. A budú si hľadať proste prácu, ktorá im bude príjemnejšia, alebo už budú mať možnosť voľby a dokonca budú ochotní pracovať za menej. Pokiaľ bude zrušená minimálna mzda, samozrejme. Hej? To bude nevyhnutné. Aby si mohol človek povedať, tak ja robím za 500, dostávam 500 eur UBI, ale v NGO som ochotný robiť za 200. Dôchodky, ne, tiež ich, politiky stále zvyšuje, tak aj z toho minimálneho dôchodku.
No, to je, áno, áno, áno. Ale ako žili sme dlho bez tej minimálnej mzdy, dá sa to evidentne. Hej, asi áno, no. Dobre, 9 hodín, ja vás nechcem zdržovať. Koľko z vás máte chuť na pivo?